Čaute, ja som Branislav, toto je kanál Brainloss, toto je ďalšia epizóda z minisérie, z minicyklu XS systému. Dnes bude veľmi zaujímavá epizóda, kde si povieme niečo o takom jednom z najdôležitejších pilierov. V názve epizódy ste si mohli všimnúť, že sa dnes budeme baviť o spánku. Pre niekoho každodenná rutina, no pre mňa úplne fascinujúci biologický orchester, kde musí byť každá jedna súčasť úplne dobre zosúladená. Každý hormón, sval aj neurón v ňom zohráva veľmi dôležitú úlohu. Spánok nie je len pasívny odpočinok, je to koordinovaný výkon celého tela, ktorý veľmi úzko súvisí s tým, ako sa budeš cítiť na druhý deň. Ľudský organizmus má svoje vnútorné biologické hodiny, tzv. Cirkadiánny rytmus, a tento pomyselný orchester riadi suprachiasmatické jadro, má skratku SCN a úzko súvisí so sietnicou, v ktorej sa nachádzajú bunky nazývané melanopsín, ktoré sú veľmi citlivé na modrú časť svetelného spektra. Slnečné svetlo úzko súvisí s SCN a taktiež so spánkom. Závisí pod akým uhlom je voči horizontu a od toho závisí, ktorá farba alebo ktorá časť svetla práve prevláda. Väčšinou ráno je preváha modrého svetla a to keď dopadá na tú sietnicu, ktorú sme spomínali, tak aktivuje tvorenie kortizólu, dopamínu, a vlastne už to je predzvesť toho, že sa bude o 14 až 16 hodín tvoriť v noci melatonín. To rané svetlo je časovač celého cirkadiánneho rytmu. Intenzita a kvalita svetla je veľmi dôležitá. Väčšinou vo vnútorných priestoroch a interiérových osvetleniach máme hodnoty okolo 300 až 500 luxov, kdežto na vonkajšom svetle je to 10 000 až 100 000. Zaujímavosťou je, že cez sklo alebo cez okno príjmame, alebo naše oči dokážu príjmať 50 krát menej svetla, ako keď sme na bežnom dennom svetle. O dopamíne sme si povedali niečo v predošlej epizóde, teraz sme si spomenuli ďalšie látky ako serotonín a melatonín. Serotonín je taktiež neurotransmiter a je to zároveň prekurzor melatonínu. Na serotonín veľmi vplýva práve to slnečné svetlo a nedostatok slnečného svetla práve produkuje menej serotonínu a tým pádom ovplyvňuje aj večerný melatonín. Melatonín je hormón, ktorý vlastne telu napovedá, že je potrebný spánok. Melatonín zároveň synchronizuje procesy v tele, ktoré pripravia telo na ten spánok, ako je zníženie telesnej teploty, zníženie tepovej frekvencie a aktivitu nervového systému. Modré svetlo vo večerných hodinách blokuje tvorbu melatonínu. Naopak práve v ranných hodinách je v celku žiaduce, nakoľko aktivuje procesy, ktoré sme si spomínali predtým, tvorbu kortizolu a nastavenie celého cirkadiánneho rytmu. Práve vo večerných hodinách je dobre sa modrému svetlu vyhýbať. Z hľadiska biológie je veľmi dôležité, z akého smeru alebo uhla svetlo na nás svieti. Prirodzene, keď svetlo svieti zhora, evokuje nám to slnečné svetlo, preto sa používajú svetlá, ktoré majú nejaké tienidlo a svietia najmä smerom dole. Mesačný svít, oheň v krbe alebo sviečky nám na tú tvorbu melatonínu až tak nepôsobia. Vystavenie sa modrému svetlu, hoci len na chvíľu, alebo prudkému modrému svetlu, ako napríklad z obrazovky telefónu medzi 23. a 4. hodinou ráno, dokážeme znížiť produkciu melatonínu až o nejakých 30 alebo 40% a následne to ovplyvňuje aj tvorbu dopamínu v raných hodinách. Počas toho, ako sme aktívni a nespíme, naše neuróny spaľujú ATP a ako vedľajší biologický produkt sa práve tvorí adenozín. Čím dlhšie sme hore a bdieme, tým viac adenozínu sa tvorí. Čím sa spomaľuje neurónová aktivita, počas spánku sa odburáva a preto sa dokážeme ráno zobudiť svieži. V súvislosti so spánkom je potrebné spomenúť kofeín, ako funguje. Kofeín sa viaže na tie isté receptory ako adenozín a tým pádom ho blokuje. Únava sa stráca, ale adenozín sa hromadí. Ako náhle po nejakých 5 až 6 hodinách prestane kofeín účinkovať, tak vtedy príde na nás únava. Kofeín a kávu je ideálne konzumovať nejakých 90 minút po prebudení a po 14. alebo 15. hodine už by sme ju prijímať nemali. Samozrejme to závisí od organizmu a citlivosti na kofeín a iné látky. Spánok prebieha v cykloch, ktoré trvajú 90 minút a ten jeden cyklus má 4 fázy. Hovoríme o NREM spánku a REM spánku. NREM spánok je Non-Rapid Eye Movement a REM je Rapid Eye Movement. Non-Rapid Eye Movement spánok má svoje 3 časti. Prvá a druhá časť NREM spánku nám zabezpečuje zníženie srdcovej frekvencie,
uvoľnenie svalstva, zníženie telesnej teploty. Tretia fáza NREM spánku nám slúži na regeneráciu. Tvorí sa najmä rastový hormón, napravujú sa svalové vlákna a vznikajú ďalšie procesy v tele. Tretia časť NREM spánku, počas neho sa učíme motorické vlastnosti a motorické prvky. Čím viac NREM spánku, tým viac motorických pohybov ako tanec sa dokážeme naučiť. REM spánok je tá časť spánku, v ktorej spracovávame emócie. Počas REM spánku naše telo je úplne paralizované. Aktívne sú iba okohybné svaly a vnútorné ucho. Takisto je odpojený serotonín aj norepinefrín. Vďaka tomu dokážeme zvládať náročné emočné situácie bez stresu. V prvej polovici spánku prevláda non-REM spánok, kde tie cykly sú non-REM spánku dlhšie a nad ránom alebo v tej druhej polovici nášho spánku prevládajú práve časti REM spánku a preto sa nám aj častejšie sníva a tá aktivita mozgu je väčšia práve nad ránom alebo v tej druhej polovici noci. Tieto cykly sa počas celej dĺžky spánku opakujú 4 až 6 krát, samozrejme závisí od dĺžky a kvality spánku. V 90-minútovom cykle máme práve tie 3 fázy NREM spánku, potom prichádza fáza REM spánku, drobné prebudenie a cyklus sa opäť opakuje. Práve medzi týmito cyklami, to mikroprebudenie, po tej paralýze, po tej REM paralýze sa telo väčšinou hmíri a to je to pomyselné otočenie na druhý bok. Spánok resetuje a upravuje hormóny v našom tele. Medzi najznámejšie patria kortizol, melatonín, rastový hormón, testosterón. Rastový hormón sa hlavne tvorí, alebo tá jeho tvorba je najvyššia počas NREM spánku. Taktiež úzko súvisí s tréningom počas dňa. Fázy NREM spánku sú dlhšie práve keď sme vykonali počas dňa fyzický tréning. Testosterón sa tvorí najmä počas REM spánku. Látky, ktoré znižujú kvalitu spánku sú najmä alkohol, ktorý znižuje konsolidáciu pamäte, skracuje REM spánok, ktorý je dôležitý hlavne na spracovanie emócií, zvyšuje telesnú teplotu a skracuje samotné cykly spánku. Kofeín je tiež jedna z látok, ktorá negatívne ovplyvňuje náš spánok, aj keď väčšina ľudí dokáže zaspať po prijatí kávy alebo kofeínu aj v neskorších hodinách. No aj tak to negatívne ovplyvňuje ten spánok, nie je tak hlboký, zníži kvalitu spánku až o nejakých 30%, súvisí to práve s viazaním sa na adenozínové receptory a s tvorbou melatonínu a preto ten spánok nie je tak kvalitný. Jednotlivé spánkové cykly sa skracujú a je tam oveľa viac mikroprebudení. Nedostatok spánku, pri spánku menej ako 7 alebo 6 hodín je znížená tvorba dopamínu až o nejakých 20%. U mužov je zaznamenaný pokles testosterónu o nejakých 15%. Nedostatok REM spánku veľmi negatívne vplýva na emočné prežívanie a emočné nastavenie. Dlhodobý nedostatok spánku veľmi negatívne pôsobí na regeneráciu a samotnú imunitu. Ak máte problémy so spánkom alebo chcete si len zlepšiť kvalitu toho spánku, tak sú tu nejaké tipy. Najdôležitejšie je sa vystavovať ráno dennému svetlu, nie cez sklo. Sklo zabraňuje až 50-násobne prenikaniu svetla. Ideálne je stráviť na dennom svetle ráno nejakých 5 až 10 minút, kde sa vlastne spúšťa kortizol a dopamín a tento kortizolový push zabezpečí to, že o nejakých 14 až 16 hodín sa bude tvoriť večer melatonín a týmto nastavujeme cirkadiánny rytmus. Ako dobre vieme, naše telo má rado rutinu. Je potrebné chodiť spávať približne v rovnakom čase plus minus 1 hodina. V prípade, ak sa stane, že prežurujete jednu noc alebo sa dobre nevyspíte, najlepšie je, čo môžete urobiť, nastaviť opäť tú rutinu, ktorú ste mali a ísť spať približne v rovnakom čase. Takisto si nedávať nejaké dlhé napy v poobedňajších hodinách. Najlepšie nerobiť nič a urobiť to tak, ako to robíte bežne a spať bežnú dĺžku vášho spánku. Nejakých 7 až 9 hodín je ideálne. Večer je ideálne sa vyhýbať modrému svetlu, ktoré práve blokuje tvorbu melatonínu. Ideálne je mať v miestnosti, v ktorej budeme spať, tlmené svetlo, ktoré
prichádza práve z dola, nie z hora. Svetlo z hora evokuje nášmu mozgu, že je to stále slnečné alebo denné svetlo. Je dobre mať miestnosť chladnejšiu, 18 až 19 stupňov, 2-3 hodiny pred spaním nejesť. Veľmi dôležitá je práve tá konzistentnosť. Zhrnutie dnešného systému: ráno najmä slnečné svetlo, káva až po nejakých 90 minútach, hydratácia a taktiež nejaká raná aktivita. V priebehu dňa čo najdlhšie na dennom svetle, fyzický tréning, žiadna káva po 14. hodine. Večer tlmené svetlo, chlad, pokoj, menej jedla, žiaden alkohol a menej vody. V noci je veľmi dôležité ticho, tma a žiadne modré svetlo.